Čo to je ten prémiový biznis klub? Nahrám ti 15 kratučkých videí, v ktorom ti opíšem, vysvetlím a predstavím tie najdôležitejšie kľúčové veci. Budeme sa baviť o komunite, potom o tvojom individuálnom prístupe, čo z toho vyťažíš. Budeme sa baviť o vernostnom programe, ktorý je totálne nadúpaný. Čo zažívajú ľudia na plavbe po mori. Budeme sa baviť o summitoch, ich obsahu, školiteľoch, čo tam všetko získava ten člen. Ultrasummitoch, trojdňovej nadúpanej akcii so zážitkami. Budeme sa baviť o komunitných stretnutiach, ktoré sú rôznorodé a v každom kvartáli. Budeme sa baviť o kryptomenách, ako budovať pasívny príjem, všetko o kryptomenách. Budeme sa baviť o coachingoch, mentoringoch, či individuálnych, zoomkových a tak ďalej. Ďalšie krátke video bude o lifehackoch, ako byť zdravší, šťastnejší, spokojnejší. Budeme sa baviť o pasívnych príjmoch, takže toto je extrémne dôležitá téma, ktorá každého zaujíma. Budeme sa baviť o osobnostnom rozvoji, o tom počuť všetko, ale nie z tej strany, ktorou to my robíme na každom jednom samite a každom jednom stretnutí. Budeme sa baviť o cenovej dostupnosti, lebo ten klub je naozaj takmer pre každého, kto má v tom jasno. Nebavíme sa o 10 000, nebavíme sa o 20, 30, 40 tisíc. No a je to tiež o tom, že získavate zľavy, benefity, o lojalnosti, no a samozrejme povieme si aj o garantovanom obsahu. Takže sleduj videá a všetko sa dozvieš.